Sleduj, teraz bude celkom ako nová. Ešte jej odlom ruku a bude vyzerať ako socha, čo sme videli v tom časáku. A myslíš na Milánsku Venušu, čo? Nevedel som, že je z Milána. Zmel, nepomýlil si sa? Nie. My hovoríme o tej Milánskej. Milánska ako špagety, to nepoznáš, čo? Aj tak nechápem, prečo tú sochu ničíte. My neničíme, ale vylepšujeme. Aj tebe vylepšíme fasádu, ak budeš toľko vyrývať. Poďme na vec, frajeri. Ty štenia! Pozor, pusinka! Toto si vypočuj. Super skupina. No, pusím. Bolo by z vás pekné súsošie.